Mojím ďalším hostom alebo hostkou je Katka Kročková, ktorá je odborníčkou, expertkou na GDPR. Katka, vitaj. Ďakujem, ahoj. GDPR je stále strašiakom a podnikatelia ani možno nevedia, ako ho správne uchopiť, ako ho správne používať. No faktom je, že už veľa podnikateľov dostáva aj masnejšie pokuty za to, že celkom nevedia, ako narábať týmto GDPR. A ako možno predísť týmto pokutám a uchopiť GDPR tak, aby sme ho vedeli používať a dodržiavať dobre a správne? Čo by si poradila? Ja by som odporúčala každému podnikateľovi, či už sa bavíme o jednoosobovej SROčke, živnostníkovi, začínajúceho podnikateľa, alebo ide o malé stredné podniky, ktoré majú 10-20 zamestnancov, aby sa obratili vlastne na odborníka, ktorý im poradí, ako správne implementovať nariadenie a náš zákon a zároveň im nastaviť tie procesy tak, aby to bolo v súlade s legislatívou, ale aby to pomohlo vlastne aj tým podnikateľom pochopiť, čo majú s tými osobnými údajmi robiť, ako ich majú chrániť, ako majú poskytovať tú informačnú povinnosť, ako si nastaviť správne webové stránky, ako zálohovať. Je tam toho veľmi, veľmi veľa. Z tvojej praxe, Katka, aké sú najčastejšie chyby malých stredných podnikateľov, ktorých sa dopúšťajú práve v otázke ochrany, povedzme, osobných údajov, tak vo všeobecnej rovine? Čo sa týka tej všeobecnej roviny, tak ja to veľmi často vidím, už len napríklad, keď si otvoríme webové stránky daných spoločností. Podnikatelia povedia, ja mám iba informatívnu stránku, vôbec žiadne údaje nezbieram, ale toto je veľký omyl. Ako náhle mám webovú stránku a informujem o svojej nejakej podnikateľskej činnosti, prichádza tam nejakému zberu dát, lebo tá webová stránka hneď obsahuje nejaký kontaktný formulár, objednávkový formulár, môže tam byť nejaký kalendár, samozrejme cookies má webová stránka. Je tam toho naozaj veľmi veľa. Väčšinou býva zle nastavená informačná povinnosť, ktorá býva zväčša okopírovaná od konkurencie. A na toto by som chcela naozaj upozorniť, že nie je to správne riešenie. No dobré, a čo v prípade, že je naozaj malý podnikateľ, malá firma, začína, ešte je chudák vystresovaný ten podnikateľ zo všetkých tých vecí, ktoré musí zvládnuť a ešte sa na neho nabalí aj toto GDPR. Ja viem, je množstvo odborníkov, ale možno keby si mu mala poskytnúť taký ťahák v podobe 5 bodov, hej, čo by mal najskôr urobiť takýto začínajúci podnikateľ malej firmy? Začínajúci podnikateľ v malej firme. Ja by som len chcela povedať, že aby sa tí podnikatelia nebáli spýtať. Aby sa nebáli spýtať nejakého odborníka, že dobre, idem teraz podnikať, toto bude nejaké gro mojej činnosti, hej, napríklad bavíme sa o nejakom e-shope, bude mať postavený web, nechcem do toho webu veľa investovať, bude to mať nejaké krabicové riešenie alebo je to nejaký WordPress, aby sa nebali spýtať, že ako majú mať správne nastavenú tú cookies listu, aké cookies tam budú mať, pretože keďže pôjde o nejaký e-shop, tak budú profilovať, bude tam spustený nejaký marketing, budú mať sociálne siete. Tieto sociálne siete takisto tam môžu mať spustenú vlastne nejakú reklamu. Nemusí mať zamestnancov, takýto začínajúci sám bude vykonávať tú činnosť ten podnikateľ, aby sa nebali vlastne spýtať. A tu už by som riešila nejaké to základné ošetrenie toho webu z hľadiska tej bezpečnosti, nastavenie cookies listy, správna informačná povinnosť na webovej stránke a zmluvy s dodávateľmi, napríklad ak mi robí reklamu nejaká marketingová agentúra, by mal zmluvu o spracovávaní osobných údajov, zmluvu o spracovávaní osobných údajov s účtovníčkou napríklad, aby mal správne nastavené aplikácie na tom webe, hej, aby neprichádzalo k nejakému prenosu do tretích krajín. A takéto informácie, aby boli vlastne splnené. Čiže základom je nebáť sa, opýtať sa a vyhľadať pomoc, ktorú vieš poskytnúť aj ty, a z GDPR máš bohaté skúsenosti. Toto bola Katka Kročková, ktorá bude hovoriť na túto mimoriadne aktuálnu a zaujímavú tému vo Zvolenie na networkingovej konferencii. Katka, ďakujem a tešíme sa.